A tie oči také... On nás vidí ako animované filmy. Áno, áno, áno. Prípady do... Dali sme tam indíciu, nespotím sa, pretože Michal to povedal úplne presne. Je to e-športovec, alebo teda, ak chcete, pri športe ako takom samozrejme sa spotí, pri tomto nie. Hráč počítačových hier, ale profesionálny, ktorý chodí na súťaže, ktorý chodí po celom svete. Ako dlho sa týmto už... Môžem týkať. A aký šport? Nehrám viac rôznych, je to jedna hra. A venujem sa tomu od svojich 19 rokov, takže už 7. Čiže to okay. Profesionálna úroveň. Profesionálna úroveň znamená, že... Reprezentujem tým, mám nejaký tým, dostávam normálne výkonnostné hodnotenia. Čo je dôležité pri športovcovi, lebo teda považujme to za šport, počítačových hier? Veľa vecí podobných s tým obyčajným športom. Presnosť, rýchlosť, reflex. Musíš trénovať denne? Áno, trénujeme denne a tým, že je to nie námahový šport, tak môžem pri tom vydržať podstatne dlhšie ako napríklad futbalisti, ktorí trénujú, neviem, 2-3 hodiny Koľko denne. Koľko trénuješ ty? Ja minimálne teda tých 8. A ešte stále sa dokážeš zlepšovať? Na zlepšenie je stále priestor. Takže... Po 8 hodinách tréning, po 8 ja už by som bol bez palcov. Zo začiatku je to pre človeka horšie a ja som začínal iba ako malý chlapec pár hodín denne. Keď som zistil, že v podstate sa to dá na takúto profesiu pretransformovať, také hobby, tak som si povedal, že to začnem brať vážne. Ty si mi, Martin, hovoril o tom, že je to kolektívny šport a ja neberie mi to moja hlava, lebo stále vidím teba za tým počítačom. Kde je ten zvyšok? Ten zvyšok je u seba doma v izbe, za svojím počítačom. Všetko je to online, máme dva týmy proti sebe, ako v obyčajnom športe. A vy keď prídete na súťaž, tak tam prichádzate tiež ako tým? Prichádzame tiež ako tým. Opúšťaš svoj byt? Tam je to všetko pripravené a sedíme takto vedľa seba proti inému týmu, vedľa seba. A koľko vás je v týme? 5. Všetko takýto mladí chalani alebo aj mladší? Máme aj celkom mladého chalana 16-ročného, ale máme aj starších odo mňa, takže 28. Takže to rozpätie naozaj divoké. Ja nestarí, starci. To sa končí už. Tým, že je to taká mladá sféra, tak tých starých hráčov ešte nemáme. Ale máme hráčov, ktorí hrajú stále a majú 35 rokov. No, to sú naozaj starí. A ja viem, že tí mladí... V akom veku sa zvyčajne podpisujú profesionálne zmluvy? Väčšinou je to okolo tej 18, ale stáva sa, že aj rodičia podpisujú prvé zmluvy svojim deťom a to dieťa Hovoríš, že trénuješ 8 hodín denne a napríklad, keď to jeden deň nerobíš, ten tréning, 2 dní, 3, tak máš pocit, že ti to chýba? Je to ako keby zľahka závislosť na tom? Na ten deň voľna sa vždy teším, máme ho jedenkrát do týždňa, takže sa na neho teším, ale napríklad, keď mám voľno časové, tak počítačovú hru na to ani nemyslím. Úplne aj na baby treba myslieť. Nerobil by si to, keby to nemalo význam? Určite. Dá sa tým naozaj tak solidne zarobiť? Áno, veľmi solidne, povedal by som, nielen na slovenské štandardy, ale aj na tie celoeurópske, celosvetové štandardy. Je to naozaj lukratívna práca. Budem neslušný. Mm-hmm. Môžem? Ja viem, že tieto otázky nepatria do kategórie takých tých fajn. Som zvedavý, čo sa opýta, že nemáš požičať prachy? Už mi požičal pri skúške, teraz ma... Fakt ti to musím vrátiť? Budem neslušný. Aké sú tam tak zvyčajne tie prize money? Špičkový turnaj. Určite sa tam tie prize money pohybujú v miliónoch. Váš. Dolárov, eur a tak ďalej. Wow. Ja som osobne najväčší vyhral, kde tuším bolo 500 000 s mojim tímom. Nemáš požičať? Kde tuším bolo 500 000 To znamená, že tí chalani, ktorí tvoria špičku v tomto, neviem, z akej sú krajiny. Ale v Európe máme najlepších hráčov, väčšinou Dáni, Švédi, Severná Korea. Ale tma. Pretože oni už vyučujú takéto veci na škole. Oni aj neodchádzajú od toho monitora, oni namiesto stoličky majú rovno záchodovú misu, na tom sedia a tam nejde odtiaľ preč, tam je. No, je to naozaj veľmi zaujímavé rozprávanie, vedeli by sme sa asi rozprávať veľmi dlho, ale veľmi, veľmi držím palce aj tým ostatným chalanom, aby ste boli stále kvalitní, aby ste nás dobre reprezentovali. Toto bol Martin Stick, ktorý je e-športovec, alebo teda profesionálny hráč počítačových hier. Ďakujeme pekne, Martin. To je zaujímavé. Let's make a speech.